Ahojte, vítam vás na tomto kanáli. Moje meno je Jergy a toto je moje prvé video tu a bude veľmi dôležité, takže ja vám silno odporúčam pozrieť si ho celé. Úplne celé, nepreskakujte ho, pretože tu budú veľmi dôležité informácie a možno je to video, ktoré vám úplne zmení trading. Dáme si kávičku. Tak, predtým ako začneme rozoberať Bitcoin a Ethereum, tak chcem dať do pozornosti toto. Je to môj nový Discord. Ja už jeden Discord mám. Možno ma poznáte, ktorí pozeráte toto video a možno aj ste v Trade Different. Tento celý projekt, ktorý robím, bude niečo separátne. V Trade Different rozoberáme learning, kvartálnu teóriu do detailov a obchodujeme tam primárne Forex. Trade Different skupina je drahá, stojí 150 eur mesačne aktuálne a už sa tam ani nedá dostať. Takže som sa rozhodol, že by som touto formou robil znova niečo iné, pretože nechcem miešať v jednom Discorde všetko, krypto a Forex, ale chcem dávať nejaké views na krypto. Prečo? Pretože ma to baví. Hej, nič ďalšie za tým není. Proste ma to baví. Baví ma vysvetľovať veci, baví ma zdieľať veci a informácie s ostatnými ľuďmi, ktorým to môže reálne pomôcť a vzhľadom na to, že v kryptomarkete si myslím, že je veľa odpadu, nielen na československej scéne, tak som sa rozhodol proste pre túto cestu, aby ste, možno niekto ste v stratách. Možno ste si povedali, že už ten trading nedávam a na tom krypte prepalujem strašne veľa peňazí. Toto bol dávno aj môj prípad, kedy som v tom kryptomarkete nechával naozaj veľa, ale aktuálne sa na ten kryptomarket pozerám z pohľadu kvartálnej teórie. Veľa z vás ani nevie a ani nemôžete vedieť, čo to je kvartálna teória, pretože sme jediní na Česku a Slovensku, ktorí to učíme, ale v jednoduchosti je to, prečo sa ten market hýbe. Pretože čas hýbe cenou a pokiaľ sa nesplnia určité parametre v grafe, tak ten graf nedostane impuls na to, aby sa otočil alebo aby spravil nejaký väčší pohyb. Takže v tomto videu si to celé preberieme. Cena tohto členského je nastavená na 4 eur mesačne, čo je naozaj zanedbateľná čiastka. Je to veľmi málo z pohľadu toho, čo vám to dá. A prečo som to nastavil na 4 eur mesačne? Je to preto, aby si to mohol dovoliť takmer každý človek. A úprimne je mi to jedno. Naozaj. Aktuálne som není vo fáze a dúfam ani nebudem v takej fáze, kedy by som potreboval peniaze, pretože čo ma živí je ten trading a naozaj toto je iba vyslovene o tom, že ma to baví a chcem zdieľať tie informácie s ostatnými ľuďmi. Takže čo nájdete v tomto Discorde budú analýzy, povieme si aké, mindset okolo tradingu, aplikovanie kvartálnej teórie na krypte, takže vysvetlíme si tam ako aplikovať kvartálnu teóriu do toho krypta a vedieť, analyzovať ten trh v krypte sami. Hej? Potom tam budeme mať priestor na otázky a mentoring, čiže ktokoľvek z vás bude mať nejaké otázky ohľadom vášho portfólia na krypte, možno ste v stratách, možno neviete ako s tým pohnúť, tak presne toto bude tá sekcia a potom tam budú streamy, to znamená, že pravidelné videá, ak sa na tom trhu niečo udeje a majú prísť tie hlavné reverzály na kryptotrhu, tak o tom budete vedieť. Ja to nebudem dávať verejne. Hej, toto je jedno jediné video, ktoré dám na tento YouTube kanál a ďalej o tom krypte ideálne nechcem rozprávať vonku. Hej. Sú to dosť cenné informácie a chcem si to nechať iba pre komunitu. Takže poďme teraz na graf Bitcoinu a Etherea. Ako som hovoril, že v tej skupine budeme mať obchody a tie obchody nebudú časté. Hej, to musím povedať, že to nebude časté. Prečo to nebude časté? Pretože tam bude iný main a to je tá kvartálna teória a aplikovanie kvartálnej teórie na krypte. Čo na základe toho, alebo čo budeme vedieť, odhadovať a čo môžete čakať sú reverzály. Ktorý bol tu, tu a tu. Hej. Takže
tá cena si myslím, že je naozaj veľmi výhodná, keď si to porovnáte s tým, že budeme schopní, alebo respektíve budete schopní odhadovať to krypto a tieto veľké pohyby, tak si myslím, že alebo som presvedčený o tom, že tá čiastka je zanedbateľná. Tí z vás, ktorí obchodujete krypto intraday, krypto nie je stávané na intraday obchodovanie. Vy môžete mať nejakú metódu, môžete tam byť ziskový, ale aktuálne teraz v tomto prípade sa bavím o win rate cez 90%. Hej. To znamená, že tie pohyby, ktoré si dáme, nebudú možno. Tie pohyby budú, že určite. A jasné, nič nie je 100%, ale ten win rate bude naozaj obrovský. Budeme tam mať, nikdy ma nebudete počuť povedať analýzu, no môžeme ísť hore na 120 000, ale zároveň môže prísť retrace aj do 40 000. Toto nebudete nikdy odo mňa počuť. Hej. Tie veci, ktoré budem zdieľať, budú presné. Úplne presné. A naučím vás, ako s tým pracovať. Takže, poďme na graf. Bitcoin a Ethereum. Všimnime si, že Bitcoin sweepol all-time high, ale Ethereum nie. Prečo? Má to tak byť. Hej. Najlepšie vysvetlenie, aké môžem dať, je, že to tak má byť. A je za tým dôvod. Ak sa pozrieme na all-time high, tak to bolo v quadrennial cycle, možno, alebo nehovorím vám to aktuálne nič, quadrennial cycle. Čo to je? Všetko budeme vysvetľovať, všetko si povieme. Quadrennial cycle 1, aktuálne sme v Q2. Quadrennial cycle je enormne dobrá likvidita kdekoľvek na akomkoľvek markete. A aktuálne máme do close sviečky 14 dní. Ak Bitcoin uzatvorí takto, ak Bitcoin uzatvorí tú sviečku tak, že bude dole, nepôjdeme nad túto high, close, i hneď budem bearish. Mali by ste, teraz otázka, mali by ste nakupovať Bitcoin? Ako hovoria ostatní, Bitcoin pôjde na 100 000. Bitcoin pôjde na 120 000. Ale prečo? Majú za tým tí ľudia nejakú analýzu? Nebavím sa tu teraz o fundamente alebo o veciach, že no, Bitcoin tam musí ísť, pretože je halving. Alebo pretože bol halving. Tak teraz pôjdeme bullish. Každý je bullish. Už aj... Každý je bullish. Už aj moji kamaráti proste, ktorí neobchodujú a nikdy v živote nechceli dať peniaze do Bitcoinu, tak teraz sú tam. Dali tam aj posledné peniaze. Chcete byť teraz bullish na BTC? Najlepší čas, čo môžete, alebo najlepšie, čo môžete teraz robiť, je nerobiť nič. Prečo? Pretože nemáme informácie. Jedna informácia, ktorú máme, je, že sme sweepli quadrennial cycle, čo je obrovský cyklus. A to krypto reaguje iba na určité cykly, ktoré si tiež povieme. Hej. Ale jediné, čo vám môžem povedať, že Bitcoin obchodovať intraday je najväčšia blbosť. Nemusíte so mnou súhlasiť, môžete mať niektorých ľudí, ktorým sa to darí, ale pravdepodobne ten win rate je okolo 50%, 40%. Pri najlepšom 60%. Tu sa bavíme naozaj o win rate, ktorý je veľmi vysoký a kde dostať najlepší a najčistejší view toho marketu. Hej. Takže toto, čo som povedal teraz, tak to sa má diať. Je to všetko v pohode. A ak Bitcoin uzatvorí monthly sviečku pod touto high a nebude close nad tým a automaticky pôjdem bearish a potom stačí jeden jediný impuls do toho, aby Bitcoin padol a to je potvrdenie na inom cykle. Chceme shortovať? Nie. Chceme longovať? Nie. Prečo? Pretože Bitcoin spravil impulzný pohyb, vybrali sme likviditu quadrennial cycle a je skoro. Prečo je skoro? Pretože pred každým pohybom je range. Tu je range. Predtým, ako sme toto spravili, tu bola akumulácia, tu
tu. V tej akumulácii vy nájdete informácie. Tá akumulácia je na zmetenie retailu. Kam pôjdeme? Bitcoin tu robí range. Je to akumulácia pred ďalším výstrelom hore? Alebo pred pádom? Veľa ľudí vám povie, že akumulácia sa ani nedá obchodovať. Ale dá. Dá. Pomocou kvartálnej teórie sa dá. A tá range je to najlepšie, čo vás môže stretnúť. Najlepšie. Na každom markete. Pretože vy sa tam viete napozicovať. Vy sa tam viete napozicovať. Čiže každý, kto vám hovorí, market je teraz nečistý, pretože je range. Hej. Pozrime sa na Nasdaq. Toto budú trošku výcuci z skupiny, ktorú mám. Čo je toto? Je to range. Ale boli sme schopní predpovedať, že SPX pôjde hore presne v tomto bode. Vieme, prečo sa to stalo. Všetko. No bože, jak ma toto baví. Za každým jedným pohybom je dôvod na grafe. Hej? Za každým jedným pohybom je dôvod. Nikdy sa nespráva cena iracionálne. Nikdy. Je za tým proste algoritmus. A kvartálna teória vám otvorí oči. Totálne. Ako otvorila mne. Proste ja by som nedokázal bez toho fungovať. Hovorili sme si tu, že Nasdaq je bullish a pôjdeme repriceovať tento gap. Celé toto sme si zošortovali. Tu sme hovorili o tom, že budú longy, tu sme hovorili o tom, že budú shorty. Kto mi neveríte, tak úplne v kľude ukážem exekúciu Nasdaqu. Hej. A teda. Nebudem tu ukazovať viacej informácií, pretože sú tam veci, ktoré úplne nechcem zdieľať. Aktuálne. Takže dajte mi sekundu. Tak, som späť. Vypadáva mi monitor. A neviem prečo. Niekedy proste iba čierna obrazovka. Takže všetky veci v grafe sú z dôvodu. Takisto ako to je na Bitcoine a Ethereu. A vy sa to naučíte obchodovať. Budú to informácie, ktoré budem s vami zdieľať. Hej. Takže čo potrebujeme vidieť na Bitcoine je range, ktorá nám dá presne informáciu o tom. Počúvajte, je to quadrennial cycle. Vy budete mať bias na 2 roky. V 2025 a 2026 je ešte quadrennial cycle 2. Kvartál 2. Quadrennial cycle. Hej? Aktuálne sme v strede. A poviem vám niečo, čo možno veľa z vás bude, že ty nevieš, čo hovoríš. Bitcoin už nepôjde pod 20 000. Pôjde. Ten bear market, ktorý môže na tom krypte byť, bude silný. Ja viem, bol som tam aj ja. Ťažko sa to počúva, pretože ľudia ako Robert Kiyosaki a tak ďalej, oni majú veľmi veľa peňazí alebo Grant Cardone, ale prečo by som mal počúvať teba? Nejaké YouTubeové video. Tí ľudia sa počúvajú dobre. Ale reálne sa nad tým zamyslíme. Ak mám veľa peňazí a potrebujem sa napozicovať do Bitcoinu, budem to robiť vtedy, keď všetci hlásajú, že ideme dole? Kto to odo mňa kúpi?
Ja tam potrebujem niekoho, kto bude na druhej strane. A teraz je to v extrémnom gríde. Ten Bitcoin. Možno sledujete aj iné skupiny. A ja o nich viem, kde sú veľmi bullish. A nepovedal som vám v tomto videu nič ohľadom toho, že či ideme hore alebo ideme dole. Neznamená to, že teraz máte všetko predať. Hej. Povedal som vám, že je toto red flag. A že chceme čakať na informácie. Jeden impuls z range a budem vám povedať s istotou, že Bitcoin skončil. Možno to niekomu teraz príde také, že jemne namyslené, ale nemá to tak byť. Vysvetľujem vám tu niečo, čo nevie nikto. Reálne nikto. Pretože sme jediní, ktorí to učia. A nie je to odo mňa. Hej, nenaučil som sa to sám. Mám to od jedného človeka, ktorý našťastie ma prijal do mentoringu, ktorý nebol vôbec lacný. Ten mentoring bol drahý. Ale dávam to view na každom jednom markete. A tie informácie, ktoré budeme mať vo videu na krypte, alebo respektíve v skupine na krypte, vám môžu zarobiť neuveriteľné peniaze. Reálne môžete z toho zbohatnúť. Fakt. Neklamem. Hej. Že možno pre niekoho toto video bude moc. A je to úplne v pohode. Hej. Tí, ktorí budú chcieť, tí sa pridajú, tí, ktorí nebudú chcieť a povedia si, že som nejaký šašo alebo debil, tak je to v pohode. Takže, kto sa budete chcieť pridať, samozrejme sa budem na vás tešiť. O otázky, čokoľvek zodpoviem, kľudne, môžeme si dať aj call, ak ste niekto v takej pozícii, že naozaj už neviete, čo máte robiť. Niečo vás trápi, prepálili ste veľa peňazí, tak aj na to je ten Discord. A ako som povedal, koho vás to zaujíma a chcete vedieť čítať ten kryptomarket čisto, tak kľudne sa pridajte. Budem rád za každú podporu a tá cena, ktorú som tam nastavil, nie je naozaj vysoká. Takže toľko k tomuto videu. Update ohľadne všetkého, čo sa týka krypta, nejakej analýzy budem robiť už len tu, vo vnútri Discordu. Ahojte.